Významné životné výročia holíckych jubilantov patria k udalostiam, ktorým predstavitelia mesta venujú svoju trvalú pozornosť. Takouto milou príležitosťou boli aj 90. pani Libuše Halmlovej. 6. júna, v deň jej okrúhlych narodenín, prišiel oslavenkyni do Saloniku jednej z holíckych reštaurácií odozdať osobné blahopriania a kyticu kvetov primátor Zdenko Čambal. Dovolte mi nelen mene svojom, ale mene všetkých holíčanov, vašich najbližších, zavýšovať vám k tomu peknému gulatému jubileu. Len a len to najlepšie. Veľa zdravíčka, Božieho požehnania. No aby ste si takéto slávnostné obiedy užívali minimálne ďalších ešte 13 rokov. Ježiš, to si spomiel na 13 rokov. Ďakujem, pán primátor, moc krát ďakujem. Veľa zdravia, krásnych chvíľ a radosti v kruhu najbližších popriala jubilantke aj Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. Obaja predstavitelia mesta prijali pozvanie oslávenkyne a v spoločnosti s jej dvomi dcérami sa zúčastnili na slávnostnom rodinnom posedení. Pani Libuši Halmlovej v mene našej televízie Vývar srdečne prajeme všetko najlepšie, aby sa ešte ďalšie roky tešila z radostí každodenného života, v plnom zdraví, v pohode a spokojnosti.